najprv bola postavená sladovňa v 63. roku a následne v 67. bol dostavaný pivovar. Pivovar sa následne modernizoval postupom rokov. Boli sme jeden z prvých pivovarov, ktorý mal zavedenú plechovku. Na prelome vlastne storočí pivovar bol kúpený holandskou spoločnosťou Heineken, po ktorú patrí doteraz. Sme vlastne jeden z najmodernejších a najväčších pivovarov na Slovensku. Momentálne sa nachádzame na varni. Varnia je teda zložená z vystieracích nádob, z rmutovacích a z kotlov mladinových. Technológia výroby piva je tá, že máme slad, čo je vlastne zosladovaný jačmeň. Tento jačmeň sa následne pomelie a zmieša sa s vodou vo vystieracích nádobách. V podstate, keby sme iba takto vyluhovali slad vo vode, tak by sme dostali takú sladkú vodu, preto sa to volá vlastne sladina. Avšak my sme zvyknutí na to, že naše pivo je horké, takže je nutné do ňoho ešte pridať chmel. Chmel sa pridáva do procesu zvaný chmelovár, počas ktorého pivo, alebo teda sladina, sa stáva tzv. Mladinou. Sladina trošku tmavne, zároveň sa teda tým varom sa sterilizuje a pridaným chmelom získava horkosť. Momentálne sa nachádzame na vrchu tzv. CKT tankov, čo sú cylindrokonické tanky. Sem putuje uvarená mladina, aby prebehla fermentácia. Fermentácia je za pomoci kvasníc, kedy sa nám mladina plná skvasiteľných cukrov premieňa na mladé pivo a vzniká nám alkohol a CO2. Po vyležaní piva ho filtrujeme na filtrovni a následne ho vieme baliť do všetkých typov spotrebiteľských obalov, to znamená do fľašiek, do petiek, do plechoviek a rovnako aj do sudov. Ja osobne preferujem našu 12-ku. Mne teda veľmi sadlo to, že sme zmenili recept a zvýšili sme tam tú horkosť a rovnako je tá plnosť. Receptúra sa u nás mení väčšinou na základe spotrebiteľských prieskumov. Z týchto prieskumov nám teda vyšlo, že ľudia preferujú horkejšie piva. Samozrejme pre každú veľkú značku je zmena receptúry takou náročnou záležitosťou, pretože je to súčasťou našej identity. Avšak rozhodli sme sa vlastne vyjsť našim teda spotrebiteľom v ústrety a receptúru sme teda zmenili tým, že to pivo je horkejšie, má 42 IBU. A rovnako je plnšie. Pivo je špecifické tým, že jednak sú tam použité najmä slovenské suroviny. Slad je z našej vlastnej hurbanovskej sladovne. Chmel máme z poslednej jedinej vlastne chmelnice na Slovensku, v Nemšovej. Bol tam použitý vlastne polianý žatecký červeniak. Vodu máme tiež z našich vlastných artéskych studní. A ďalšou vlastne takou špecialitou tohto piva je to, že bolo varené teda tým tradičným spôsobom. To znamená na dva rmuty dekokčne. A takisto aj vlastne ležalo dlhšiu dobu, myslím, že sú to okolo 4 týždňov, takže počas týchto týždňov mal pivo čas si odpočinúť, prirodzene sa nasýtiť tým oxidom uhličitým a vyzrieť do perfektných senzorických vlastností.